Právo udeľovať štátne vyznamenania patrí k tradičným kompetenciám hlav štátov. Ide o významnú formu uznania zásluh občanov Slovenskej republiky aj iných štátov. Na udeľovaní sa zúčastnili členovia vlády, Národnej rady Slovenskej republiky, šéfovia samosprávnych krajov či diplomati. Vojenský rad Bieleho dvojkríža druhej triedy udelil prezident Ivan Gašparovič plukovníkovi vo výslužbe Imrichovi Gablechovi, letcovi a vojnovému veteránovi za jeho aktívnu účasť v oslobodzovacom boji proti fašizmu a celoživotné úsilie pri obrane demokracie. Ja som veľmi pyšný na to a čakal som moc dlho na to. A teraz som rád, už môžem zomrieť teraz. Dostal som všetko, čo som mohol. Viac už nepotrebujem. Bolo by to ľúto z začiatku, že Slováci na mňa zabudli na dlhou dobu. No a pak sa to predsa spravilo a ja som na to pyšný teraz. Ja som pyšný. Štátne vyznamenania získali aj osobnosti z oblasti kultúry. Myslím si, že to je tradícia. Pri takýchto príležitostiach naozaj veľkú časť štátnych vyznamenaní získavajú osobnosti z oblasti kultúry, čo na jednej strane svedčí o tom, že naozaj kultúra žije, má veľa osobností. A ja si vždy pri tom uvedomím, že na jednej strane ich dokážeme takýmto spôsobom oceňovať, ale nie vždy im vieme vytvárať ideálne podmienky na tvorbu. Ale tešme sa z osobností ocenených ako Eva Krížiková, Karol Horák, Martin Činovský, naozaj veľké osobnosti slovenskej kultúry, ale aj jazykovec Jozef Mistrík. Príbinou kríž druhej triedy dostala divadelná, televízna a rozhlasová herečka Eva Krížiková. Prezident ocenil jej mimoriadny prínos do slovenskej kultúry v oblasti dramatického umenia. V tomto prípade je to také akože naplnenie obdobia mojho celoživotného obdobia a je to od hlavy štátu. Ja som dosť ako vypadla, lebo som bola aj mala zdravotné problémy. Potom som mala ešte jeden úraz, ktorý ma vyradil na 1,5 roka. Takže uvidím, ako sa rozhodnem a či ešte o mňa vôbec bude záujem. Spisovateľ a publicista Rudolf Dobiaš si vyslúžil Pribinov kríž druhej triedy. Toto isté ocenenie získal aj dramatik a spisovateľ Karol Horák za mimoriadne zásluhy o kultúrny rozvoj Slovenskej republiky. Okrem týchto mojich teda prozaických vecí, kníh, próz, ktoré som doteraz napísal, pribudli aj 4 knihy dokumentov. Triedny nepriateľ. Ja práve tú štvrtú knihu som pred týždňom poslal do vydavateľstva, takže to bude tohto ročná kniha, ktorá vyjde možno vo februári. Speváčka folklórnych piesní Anna Hulejová si Pribinov kríž druhej triedy odniesla za mimoriadny prínos do slovenskej kultúry v oblasti ľudového umenia. Naozaj skutočne som si našla takúto vzácne riadky. Naozaj ma pozvali a ja si to veľmi cením a budem robiť aj s deťmi na školách, materských školách a tak naozaj sa im venujem, aby vedeli aj oni prežiť to detstvo v radosti, v piesni a v zábave. Pribinov kríž prvej triedy za mimoriadne zásluhy o kultúrny rozvoj Slovenskej republiky v oblasti výtvarného umenia dostali akademickí maliari Martin Činovský a Rudolf Kryvoš. Keď človek dostane takéto vyznamenanie, tak sa hovorí v minulom čase. Alebo keď niekto natočí v súčasnosti film, tak používa sa minulý čas, ale ja používam ešte stále prítomný a budúci čas, takže momentálne už pomýšľam na poštové známky v roku 2015. V súčasnosti robím Štefana Osuského, ktorý má význam známke. A je to zaujímavé, že ocenenie mi odovzdával súčasný prezident, ale v emisnom pláne už som napísaný autor na prezidenta číslo 4. In memoriam udelil prezident Rad Bieleho dvojkríža tretej triedy zástupkyni slovenskej menšiny v Maďarsku Anne Ištvánovej a Rad Ľudovíta Štúra druhej triedy jazykovedcovi a vysokoškolskému pedagógovi Jozefovi Mistríkovi.
Rovnaké ocenenie získala aj ekonómka, bankárka Elena Kohútiková, lekár a reumatológ Jozef Rovenský a vysokoškolský pedagóg a vedecký pracovník František Trebuňa. Stavbár a projektant Anton Bezák si vyslúžil od hlavy štátu Rad Ľudovíta Štúra 3. triedy. Toto ocenenie získal aj paraolympijský športovec Štefan Kopčík a riaditeľka občianskeho združenia pre handicapované deti a mládež Dagmar Kozáková. Medailu prezidenta Slovenskej republiky si odniesol špeciálny pedagóg Miroslav Kuric. Pre televíziu Bratislava Martina Činovská.